Práca dobrovoľníka v akomkoľvek združení sa vypláca každému jednému človeku, ktorý sa chce seba zdokonalovať, rozvíjať, chce byť aktívny a nielen rozprávať o tom, ako by to mohlo byť. Stretávam veľa mladých ľudí, ktorí sa sťažujú, ako veci nefungujú. My ti práve ponúkame možnosť tieto veci zmeniť, alebo aspoň ovplyvniť niektoré z nich. Robíme strašne veľa vecí, do ktorých sa dá zapojiť. A že to neviem, ono to je tak rôznorodé, že by si našiel každý určite svoju časť, kde by sa vedel angažovať nejak.